Jožo. Ahoj. Fuj, taký som ja zničený z tej roboty a úplne som uťahaný. Pokazil sa nám televízor. Čo? Že pokazil sa nám televízor. No čo je s tým ako? No čo, oprav ho, ne? A čo som ja opravár televízoru? Však ja mám vysokoškolské vzdelanie. No, vypadáš na to. Jožo. Ahoj. Teče nám ladnička. Ladnička, však sme ju kupovali pred pol rokom. No, presne, teče. A jak teče? Normálne dole teče. No, čo teraz urobím, oni? No, ty ju oprav, nie? Čo som ja opravár ladničiek? No, pôsobíš tak. Jožo. Pračka sa nám pokazila, nemôžem prať. Práčka sa nám... Však sme ju kupovali pred 3 mesiacmi. A čo ja za to môžem, že sme ju kupovali, nepere? A čo, ten bubon nejde? Neviem. A bubnuje? Neviem, však ty sa na to pozri. Čo s tým mám ako? Akože čo? No oprav ju, nie? A to prepáč, že čo som ja opravár práčok? Jednému by sa zdalo. Dám jedna rúža, dve rúže, komuže ja komuže. Všetko OK? Čo? Nič, že treba opraviť? Nie, všetko je opravené. Jedna rúža, dve rúže. Ako to? No zastavil sa tu ten sused Imro a všetko poopravoval. A to len tak? No, pod podmienkou, že mu buď dám, alebo upečiem čokoládovú tortu. A chutila mu? A čo som ja, cukrárka? Jeden by bol povedal, že áno. Jedna rúža, dve rúže, komuže ja komuže.